Ahoj, vítam vás všetkých pri videjku edície Pocket Time, kde dnes by sa chcel povenovať produktu a setu, ktorý ešte u mňa nefiguroval. A to je set od Scarlet & Violet Surging Sparks, ktorý bol takým preskokanom Prismatic Evolutions a už sám o sebe spôsobil taký menší hype, ktorý potom prerastol do toho väčšieho mega hypeu okolo Prismatic Evolutions. A v rámci tohto setu tu máme jeho ETBčko s veľmi pekným dizajnom Pikachu, a to klasicky obsahuje sprievodcu hrou, 9 boostrov, 45 energy kariet, veľmi pekne spracovaných 65 slívov, obalov na kartičky, 4 dividery a promokartu Magnetron. No a ešte samozrejme nejaké tie hracie doplnky. Tak to je bol asi GTBčku. Tu máte ešte detail na tú promokartičku Magnetona, ktorý vyzerá celkom v pohode. Aktuálna jeho cena je asi 5 eur a je v každom jednom ETBčku. Dobre, tu máme top 15 kariet tohto setu, sa týka ich ceny, kde samozrejme dominuje Pikachu, potom ďalej Latias, Executor, no a nakoniec si otvoríme týchto 9 boostrikov z tohto ETBčka a uvidíme, či nám niečo z tohto padne. Ako som spomínal, tento set mám oveľa radšej ako ten nový Prismatic Evolutions, čo týka aj jeho ceny, ktorý je vyšší ako ostatné sety, ale nie až tak vysoký ako teraz Prismatic Evolutions. Ceny kartičiek sú už ustálené, odkedy vyšiel, je to asi 3. mesiac, a v sete je 417 kartičiek, z toho 252 je číslovaných a obsahuje 61 secret kartičiek. A z toho dôvodu musím povedať, že oproti Prismatic Evolutions je tu fakt možno 4-5 násobne lepší drop hodnotných kartičiek. A máme tu hneď jedného exkového Latiasa, ktorý nám padol. A vo všeobecnosti musím povedať, že tento set fakt mám v obľúbe oveľa viac ako ten nový Prismatic Evolutions. Zbieram ho, zakúpil som si asi cirka 9 ETBčiek a niekoľko tuctov boostrov a myslím, že sa mi to oplatilo. No, máme tu secret kartičku, veľmi pekne graficky spracovanú, aj artovo. A čo som chcel povedať, ako som povedal, čo som si už z tohto setu kúpil, musím povedať, že je tu taký skvelý drop, že mám asi 97% tých klasických kartičiek aj trénerov klasických už reverse holo, a dokonca až tak, že na Vianoce som svojim blízkym vyskladal ďalšie 3 albumy aj s nejakými exkovými kartami a možno je tam 50% reverse holo kartičiek, čo je fakt oproti iným setom niekde úplne inde. Keď mám to prirovnať už len tomu Prismatiku, ktorý je teraz vonka, toho je taký hype, kde, a už sa opakujem, mi v niektorom boosteri padne tréner 3-krát a aj 4-krát, čo tu sa mi nestáva. Nie sú tu žiadne Pokeball holo, ani Master holo, a možno aj to je jeden z tých dôvodov, prečo je tu taký skvelý drop.
A vo všeobecnosti Pikachu je moja väčšia srdcovka ako Leafeon a Umbreon a tí ostatní, ktorí teraz sú ťahuňmi Prismatic Evolutions. Takže asi toľko k tomu setu, takémuto opisu. Jeho aktuálna cena celej kolekcie je 1766 €. Samozrejme sa nechytá na Prismatic Evolutions, ale tam ešte by som si počkal, keď sa dá to všetko. A výborne, máme tu top 8 najdrahšiu kartičku v tomto sete. Jasmine Gaze, Secret kartička, Ultra Rare. Som strašne happy za toto. Wow, super. Vidíte, že tie dropy tu vychádzajú, ako aj máte to tu čierne na bielom, doslova, že si nevymýšľam. A toto je fakt pekná kartička. A pri tomto sete je veľký predpoklad. A máme tu ešte jedného Excoveho, Flygona. Čo sa týka ostatných youtuberov okolo sveta Pokémonov, sa predpovedá Surging Sparks cenový rast hodnoty kartičiek v roku 2025 a to ma veľmi teší. OK, tak ďakujem za pozornosť, že ste tu boli, že ste si pozreli toto videjko. Uvidíme sa v ďalšom videjku, ak budete mať záujem. A máte nejaké otázky, dajte koment, ak chcete, dajte like a bol by som veľmi rád za odber. Majte sa pekne, čau čau.